Keď nedajú like, tak dajte, dobre? Takže ideme hrať Godzilla City. Dáme si tam Rika, dobre? Poďte, ideme hrať. Keď chceš takých videí viac, tak daj like a odber, dobre? Ideme hrať. Zase inakšia mapa. A to je dobré. Počkaj na druhú stranu. On ma dal. Smutné. Dávame poriadne rechty. Dobre. Dospávaný headshot. Si počul, keď bol viac? Máme toto. Dobre. To dneska popratáš? Si používal tú čiernu? Ne. Telesnú? Ha? Mamia? Ha? Používal tú telesnú? A dres? Ani dres? Ani dres? Používal som dres. Prepáčte, ale to bola moja mama. Ideme to dať. Mal som. Máme 4%. Ako vy vidíte, je to zle. Hrali si. Dobre. Dal som mu nekam na 20. Poď. Dobre. Môžem si vylepšiť niekoho. Niekoho chcem si vylepšiť. No na ňu už mám toto. Poďme sekaj. Čakaj, toho chcem si. Vylepšíme si. Koho? Sa mi zdá, že necháme si to, ne? Keby som niekoho dostal dropu. Dobre, ideme. Uvidíme, čo dostaneme. Ďalšia hra. Monster City. Tak to je už zle. Veľmi zle. Haha, som silnejší, tak slabší. Veď po celej totej zeme guli hodia. Dobrý som, ne? Poďte tu. Bum, bum. Pukni to. Veď to pukni. To má 1 HP. Mama. Nikoho som netrafil. Smutné. Bum, bum, bum. Bombidu. Bombac. Bombac. Pozrite, ak sa tu pekne odrážajú.
Musel som to zrobiť, ale aspoň som dal niečo dobré. Sú trošku už dobrí. Veď umri. Musíme to dať. Bum, aspoň niečo. Ešte vždy som nezaujímavá. Ešte vám vždy vravím. Ešte som k tomu zapojil jedného. Keď som dobrý, tak mi dajte like. 5 HP, tam malujú to, tam. Skoro. Nám to nezničíš tak skoro. Haha. Prehráme to rýchlo. 1% musíme dať. Musíme to obraňovať. Yes. Nie. Vyhrali sme. Remíza. To jak? Nechápem. Jak remíza? Oni nám tu zničili v 50 sekunde. Ale bola remíza. Yes, máme to vyhraté. Všetci máme traja mutácie. No, je tam primo. Musím toto pustiť. Bum, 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 bum. Bomby idú. Pozrite, aké pekné bomby. Bum, bum. Bomby idú veľké. Yes. Medvečku, daj rabku. Na slnku. Dosť dobrý som, ne? 26 na druhej strane. Musíme to dať. Bum, bum, bum. Medveďku, daj labku. Jesu, vyhrali sme. Ideme. Ideme si otvoriť vajíčko. Ideme. No, dobre. Ideme. Nič dobre. Mutácia, yes. Na Piper. Toto nemáme. Skúšame si Piper. Neviem. Na čom to je taká dobrá. Tu máme hypercharge, takže ideme si to vyskúšať. Tak. Všetko dobre, musíme to vyhrať. Keď prehráme, tak umrem. Mám tam posledné jeden život. Keď to nedám, proti nie Edgarovi. Máme dosť dobrý tým. Oni nemajú ani jedného na diaľku. Ale sa mi zdá, že len Bibi to má. Ja som zabil.
skoro. Dobra. Pozor, ten párok je silný. Tak nie mŕtvy. On žije. Dobre, jedného sa darí. Hypercharged. Ten párok sa oživil. On ma dal. A zase párok sa oživil. No nemyslíš vážne. Ale zase sme dobrí. Skoro. Ona má hypercharged. Som mŕtvy. Ona je nezastaviteľná. Poď, daj to krv. Tak som mŕtvy, ne? Haha. Bum, bum. Slabý. Oni dali gól. Nemal som nič robiť inakšie. Ako zomliť. Ja som pomohol. Nie. Bro. Nie sme takí až dobrí. Jak? Je to prehráte. Nič toho. To nie sú naši týmeti slabí. Čakaj, pozriem sa. To nemyslíš vážne. Dobre, ideme si zahrať rankedy. Dobre. Tam bude dobrý, sa mi zdá. Ja ich tu mám 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak si dám krv. Surge. To nevadí. Hráme. Toto sa mi zdá, že bude posledný zápas. Dobre, nevadí diváci. Alebo keď to je dobrá Shelly. To mŕtvy. Možno. Skoro. Bomby idú. Jeden mal zomrieť. Zapis. Dobre, ideme sa koknúť, čo je dobré a čo je zlé. Potrebujem hypercharger. Ku tomu aj zomrem. Ale vyhrali sme. No. Ideme ďalšie kolo. No je dobre, ideme ďalšiu hru. Nice. Tu si dám Edgara.
On má všetky pánačeko. Dáme mu, on si dá určite. On má všetky pánačeko od pána. Ja mám vybrať zle, ja som si mal deskok, ale to nevadí. Takže najlepšie na baby bolo dať si toho. Veď ho dopredu. Skoro. Veď je si rob niečo. Yes. Ja to mám. No nie som. No tak som. Seka mi to veľmi. Veď umri. No. Slabý. Vyhraj. Aké dobre. Treba ešte jedna a bum, skoro. Ideme ďalšiu hru. Tu by bol dobrý dynamite. Sa mi zdá. Jemu koho by sme vybrali? Rion? By som si dal toho Crow, ale no také dobré veci. Potrebujem aj dynamite. Dávajte, chcem hrať. Prosím. Nie. Niekedy mi to načítalo pol hodiny. Teraz mi to načíta tak tu bude dobrý Crow. By mi nikto nezobral. Niekedy to nemôže. Piper. Nice. Teším sa. Ja si vždy nedovolaj aj odbor, tak dávaj. Ja to vidím. Tak dávaj. Bum. Prosím. Nepoďte slabému. Čo som ja. Dosť múdry. Tu máš teraz umreš. Nice piaka. Boom. Mám hypercharged. Možno. Ten je mŕtvy. Máme to trošku sekať. Tu boroba, ne? Ja hypercharge, teraz protivník pôjdu ešte. Vidíte? Aspoň som niečo ubral dobre. Ja som to obránil náš. Čo?
Dobre, ideme hrať ďalšiu hru. OK. Hráme ďalej. Ideme. Skoro. Nedarí sme to. Smutné. Ne. Musíme zničiť. Haha. Mám bronze 2. Pause. Keď vám padlo nejaké z toho panáček, tak napíšte mi to do komentáru. Dobre, dovidenia a dajte mi odber a like.